Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás prvý level v nebeských horách, level menom Naháňačka medzi skalami. Použij svoju najlepšiu obuv a dobehni Penderu Čarokliadbovú. Nothing to it. Máme dva druhy pohybu. Move, čiže choď, a choď na XY. Choď má jediný argument, objekt, pozícia. Zatiaľ čo choď na XY má dva argumenty, X a Y. To je stĺpec, na ktorý máme ísť, a Y je riadok, na ktorý máme ísť. Na presun na pozíciu mince môžeme použiť tento príkaz choď s argumentom minca bodka pos, čím získame objekt, pozičný objekt, na ktorom sa tá minca nachádza, čo je podstatne kratšie ako tento zápis. Choď na XY, kde musíme získať x-ovú súradnicu a y-ovú súradnicu z toho objektu minca bodka pos. Pri choď XY sa hrdina pohybuje, až pokiaľ nedosiahne cieľ. Takže je to vlastne blokujúci príkaz. Pri tomto príkaze, pri tejto metóde choď, sa hrdina pohne iba krok smerom ku cieľu a medzi tými krokmi sa môže venovať niečomu inému. No a tu si ukážeme ten rozdiel medzi choď a choď XY. Cykle while true si nájdeme pole priateľov a z toho pola si nájdeme najbližšieho priateľa, čím sa dostaneme ku Pendere. Pretože je to vlastne jediná priateľka, ktorá tu je. Aký je Pendera? Teraz vyskúšame, ako funguje táto metóda. Choď XY. No a tu si dáme, nech hrdina niečo povie. Dajme tomu mám ťa. Spustíme si to. Hrdina povie mám ťa, ale Pendera je už zatiaľ úplne na inom mieste. A všimnime si, že ten cieľ sa mení postupne. Pokiaľ hrdina na neho nedôjde, zostáva stále ten istý. No a teraz tento druh pohybu zakomentujeme a ideme si vyskúšať tento spôsob. Spôsob pohybu presunom na objekt. Neblokujúcim spôsobom presunu. Tak dáme si spustiť a opäť budeme sledovať. Vidíme, že každý snímok hry sa tá pozícia mení. Až nakoniec tú Penderu dostihneme. Tu keby sme si dali vypisovať ten text, tak Code Combat by ten názov postaťa nezmizol a hrdina by sa strašne málo posunul, pretože tento príkaz say zabere 1 sekundu. Takže ho dáme preč. Odoslať. Je rýchla a myslela si, že sa budeš pohybovať poligonálne.